Tak chcem sa opýtať, že v čom boli prví Bernolákovci a v čom boli prví Štúrovci? Tak samozrejme, prvá kodifikácia spisovného jazyka, Bernolákovčina, prvý preklad Biblie, prví začali viac šíriť cyrilometodskú tradíciu a povedomie o Veľkej Morave, ľudovýchovná činnosť, osvetová činnosť, zakladanie ľudových škôl, večerných škôl, zloženie Slovenského učeného tovaristva, predchodca Matice, prekopníci včelárstva a ovocinárstva. Čiže takéto praktické veci. Boli to proste ľudia, ktorí žili na dedine a museli sa starať o veľmi praktické veci života. A teraz tí Štúrovci. Štúr, Hurban, Hoža, Krála, Sladkovič, Matuška, Hroboň, Hostinský, Škútety, William Pavlivitov, Francisci, Štefanovič, Daxner. Takže prvé periodika, slovenské pohľady, slovenské národné noviny, vznik Slovenskej národnej rady, Tatrín, Matica, hymna Slovenskej republiky, ľudová slovesnosť, priekopníci romantickej poézie, prózy, divadla, filozofie a vedy.